Pozdravujem vás z Milána, kde má svetovú premiéru nový T-Roc, kompaktné SUV od Volkswagenu, alebo inak povedané prekapotované Audi Q2, ale vraj výrazne lacnejšie Audi Q2. Volkswagen hovorí o počiatočnej cene v Nemecku okolo 20 000 eur. A teraz vás prevediem jednotlivými vystavenými modelmi. Takto vyzerá T-Roc. V modrej farbe tu vidíte novú prednú časť, charakteristickú prednú časť, ktorá sa v budúcnosti objaví na mnohých ďalších modeloch tejto značky. Zaujímavé je hlavne napojenie reflektorov na mohutnú terénu masku chladiča a tiež použitie nových ledek, ktoré slúžia ako smerovky. Q2 nový T-Roc pripomína tiež kúpe líniou strechy a s výraznenými cestopikmi. Na strechu pekne je napojený strešný spoiler. Mimochodom Q2 aj rozmerovo je identická s T-Rocom na dĺžku, šírku. Je to v podstate to isté auto, čiže široké, nízke, ale stále s veľmi solidnou svetlosťou podvozka. Volkswagen hovorí o T-Rocu ako aute, ktoré spája robustnosť SUV a agilitu, ovládateľnosť kompaktného auta, čomu sa dá aj veriť, potom ako som si v zime na snehu vyskúšal Q2, veľmi príjemne som sa s ňou pobavil, je to veľmi hravé, dobre ovládateľné auto. No, čiže dizajn je taký špecifický, volkswagenácky. Vzadu je zaujímavý tento previs na zadnom veku, ktorý je pekne napojený na horizontálne tvarované zadné skupinové svetlá. No a už tradičnou záležitosťou u koncernových aut sú fejkové koncovky výfuku, keďže výfuk je naľavo zo spodu. T-Roc sa bude dodávať s pohonom predných aj všetkých štyroch kolies, v prípade štvorkolky budú k dispozícii aj čisto offroadový režim. Bude k dispozícii aj čisto offroadový režim. Samozrejme všetko elektronicky riadené, podobne ako v Tiguane. Čiže T-Roc by mal toho pomerne veľa zvládnuť aj na nespevnených cestách. Batožinový priestor vraj patrí medzi najväčšie v triede, jeho objem je 445 litrov, má pekný pravidelný tvar a dvojité dno, pod ktorým v našom prípade, teda v prípade nášho trhu, určite bude aj dojazdová rezerva. No a ešte sa, áno, veko je automaticky zatvárateľné, reaguje aj na potiahnutie rukou. V dispozícii bude niekoľko farebných variácií. Budete si môcť prispôsobovať strechu k vonkajšiemu laku, hrať sa. Určite budú na výber aj rôzne zaujímavé polepy. Tých variácií, kombinácií bude niekoľko. Podobne ako mnohé auta kompaktnej kategórie alebo tejto veľkosti dnes, aj T-Roc stavia na štýl a možnosť individualizácie. Veľkosťou sa T-Roc radí medzi Golf a Polo, čo mu zodpovedá aj priestor na zadných sedadlách. Toho nie je na rozdávanie, ale dôležité je, že sedí sa vysoko a ešte máte hlboký priestor na chodidla k dispozícii pod prednými sedadlami, takže v podstate by to nemal byť problém. Takto vyzerá predná časť interiéru, palubná doska s ozdobným červeným prevedením a tu je nový aktívny infodisplej druhej generácie, ktorý by sa kvalitou zobrazovania už mal viac priblížiť Audi. Zvyšok architektúry interiéru, či už panely dverí alebo stredový panel ovládací natočený na vodiča, to všetko
poznáme z Tiguanu a z iných modelov Volkswagenu. Novinkou je 8-palcový dotykový displej kombinovaný s potenciometrami. To je najšťastnejšie riešenie v prípade tohto nového systému, ktoré aj ja odporúčam a rád využívam. Čisto dotykový displej, nie je to práve orechové. No a teraz sa ešte pozrieme na žlté prevedenie interiéru. Tak to vyzerá žlté prevedenie interiéru s otočným ovládačom pohonu všetkých štyroch kolies, čiže toto konkrétne auto je štvorkolka. Čo sa týka motorov, ponuka kopíruje Golf, čiže s benzínom budú na výber litrový trojvalček, 1.5, 2 liter a z naftovej ponuky 1.6 a viaceré verzie naftového 2 litra. Takže toľko v krátkosti statické predstavenie nového modelu T-Roc. Ešte tu na tlačovej konferencii zaznelo, že štandardnej výbave v Európe bude patriť nielen emergency braking systém, ale aj systém sledovania auta v jazdnom pruhu, ku ktorému sa už potom oplatí si priplatiť aj adaptívny tempomat rovno s funkciou jazdenia, alebo teda rovno s funkciou, alebo teda nadstavbou asistenta pre jazdu v dopravnej zápche.